Toto video sa bude venovať pantomimickej chôdzi na mieste. Používame dva také základné typy. Je to tzv. Predná alebo zadná, alebo aj predná pasívna, zadná aktívna. Ukážeme ju hneď na začiatku, ako by to asi malo vyzerať z boku, čiže stojíme na jednom mieste. Predná, pasívna, pretože sa používa skôr pri takej väčšej pohode. Vyzerá asi takto. Môžem ju využiť, keď niekomu kývam, kto ide okolo mňa, alebo sa mu pozdravím a prechádza okolo mňa. Podám mu počas toho ruku. Nazdar. A stále idem. To je pasívna alebo predná. A druhá, spomínaná je aktívna alebo zadná. Tá sa zase používa vtedy, keď chcem viac zapojiť svoje telo, prípadne pri tlaku alebo ťahu. Hej. Marcel Marceau, slávny francúzsky už nežijúci mím, má slávnu etudu so svojou postavou Bip, kde ide proti vetru, ktorý tam samozrejme nie je, ten vietor imaginárny, a ide proti vetru, snaží sa ísť tlakom ako keby proti vetru, až príde k oknu a zavrie. Čiže na to je jedna z možností, ako využiť tú aktívnu. Tá sa aj využíva, keď chcem trošku aj zrýchliť a bežať na mieste. Pri tej pasívnej by to bolo divné, takže je to tá zadná. Dobre? Takže toľko, ako to vyzerá. A teraz sa presunieme na naše nohy, aby sme si dali trošičku tak zbližšia. Sústredíme sa len na nohy a chodidla, spôsob pohybu chodidiel. Spôsob pohybu chodidiel pri týchto dvoch chôdzach. Pôjdeme najprv teda na tú prednú alebo aj pasívnu. Chôdza ako taká, ľudská chôdza, je na nejakom takom pojme je prenášanie váhy, ktorú mám teraz na stojnej nohe, na druhú nohu. Čiže ja mám tú váhu, preklopím a prenesiem na druhú stojnú, teraz túto. Toto je chôdza. Chôdza. Hej. Idem. Vždy je jedna noha na zemi, druhá je vo vzduchu. Hej, to je chôdza. To všetci vieme. To isté je aj v rámci pantomimickej chôdze na mieste. Akurát nepôjdeme z bodu A do bodu B, ale budeme stále na bode A. Čiže najprv je ten pohyb nohy dopredu a namiesto toho, aby sme sa prevážili na tú nohu, vraciame pätu naspäť. Tesne nad podložkou. Koleno mi vyrába taký oblúčik a to isté robí noha. Plynulo a naspäť. Čiže dopredu ide cez zdvihnutú pätu a vysoký nart. Skúsime tou druhou, hej. Päta, vysoký nart. Koleno ide dopredu. Koleno už nemá kam ísť, tak ide noha od kolena smerom dopredu a keď už je vystretá, tak prirodzene sa bez zastavenia smerom za pätou nedvíham nart, ani nevystieram špičku, ale prirodzene tak ako ju mám, klesá noha za pätou pod telo. Čiže dopredu a naspäť. Dopredu a naspäť. Dopredu a zasuniem. Toto je prvá fáza. Toto ešte samozrejme chôdza nie je, pretože to musíme dostať do kombinácie. A tá kombinácia nastáva v tomto momente. Ako náhle tá zdvihnutá noha začne klesať smerom dole, čiže sa vrácať naspäť, tak na stojnej nohe ideme hore. Ale nie s tým, že koleno vystrieme, ale päta ide hore a koleno sa nám krčí. Čiže robí tá noha to, čo pôjde dopredu. Hej? Čiže krčí sa a vraciam. Ide noha dopredu, stojná je pevne na zemi, vracia sa a v momente, ako sa začne vracať, päta
voľnej nohy päta ide dozadu, tak päta stojnej nohy ide hore. Čiže dozadu a hore. Dopredu a hore. Prirodzene oblúčik hop. Ide nožička, ide tesne nad podložkou, môžeme niekedy šuchnúť. Problém by bol, keby sme robili tú etudu v priestore, ktorý nie je takto hladký a že mám topánky, tak keď by som šúchal príliš po zemi, tak tú nohu nepohnem. Takže malo by to byť plynulé. Je to taký oblúčik. V pocite, že idú vlastne takto tie nohy plynulo, lebo aj pri chôdzi nerobím nejaké mýtkanie, ale snažím sa ísť prirodzene, bez zastavenia hop, hop, hop. To isté sa teda snažíme tu. Chôdza predná alebo aj pasívna. Teraz prejdeme na chôdzu zadnú alebo aj aktívnu. Princíp je podobný, prenášanie váhy z nohy na nohu. Keď to dáme spredu, tak vlastne ja som na stojnej nohe a tá druhá noha je až trošku vo vzduchu. Čiže je to prenášanie. Tu mám váhu, tu mám váhu, tu mám váhu, tu je váha, tu je váha, tu je váha, tu je váha. To je spredu. Keď to zjednodušíme, tak tá chôdza spredu vyzerá nejak takto. A my ju samozrejme pre diváka vždy sa snažíme dať zozadu, z boku teda, aby nám to vytvorilo ten efekt. To znamená, vysoká špička. Znova, ako náhle sa dostanem do vysokej špičky, koleno ide dopredu, päta ide hore, opieram sa na túto stojnú nohu, ktorá je teraz komplikovaná, lebo vlastne celá váha je len na tomto kúsku, na tomto malom kúsku. A druhá noha je ako keby jemne nad zemou a nejde dopredu, ako sme mali vpredu, v tej prvej, ale ide päta dole, zadná dozadu. Čiže dozadu a vrátim. Keď som vrátil, vymením, hop, posúvam nad podložkou, hop, a hop. Posúvam dozadu a snažím sa z toho spraviť plynulý pohyb, tiež oblúčik. Vidíme, tá päta tej nohy, ktorá pôjde dozadu, robí tento pohyb. Takto ide celá tá noha. To isté, jedna, druhá, hej. Čiže to, čo sme mali vpredu pri tomto, tak to isté je tu, len je to dozadu. Čiže dozadu, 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 dozadu. Snažím sa z toho spraviť plynulý pohyb chôdza.